Modulárny dizajn BinWhip umožňuje jeho rozloženie na menšie komponenty a zahŕňa pojazdnú napájaciu jednotku a dvojkolesový vozík pre ľahkú prepravu. Systém pasuje na väčšinu zdvíhacích plošín. Ak nie je k dispozícii vhodný zdvíhací stroj pre obsluhu, na zdvihnutie zariadenia na pozíciu sa dá použiť žeriav. Keď je všetko na hornej palube, je čas naučiť sa jednoduché kroky na nastavenie vášho BinWhipu, zapnutie a prípravu na akciu. Pamätajte, že sa kedykoľvek počas tohto procesu môžete odvolať na toto video a technickú príručku, ktorá vás bude viesť. Nastavenie BinWhipu robia dvaja ľudia. A začína sa spoločnou prácou na zaistení, že všetky zdroje energie sú bezpečne odpojené počas akejkoľvek úlohy, pri ktorej vy a váš kolega budete priamo manipulovať s týmto výkonným strojom. Začnite umiestnením držiaka zásobníka vedľa prístupového otvoru tak, aby koniec stĺpika presahoval nad otvor. Teraz vyberte správnu teleskopickú výsuvnú zostavu ramena pre vašu aplikáciu a nastavíte ju na požadovanú dĺžku pomocou čapu. Techniky čistenia BinWhipu preberieme podrobnejšie neskôr, ale preteraz si všimnite, že dĺžka zvoleného ramena určuje, ako ďaleko od prístupového otvoru sa môže BinWhip pohybovať. Musíme zaistiť, aby rameno nespadlo na dno zásobníka. Nájdite bezpečnostné lanko na držiaku a pomocou karabíny ho pevne pripevnite k závesu na ramene. Teraz pevne uchopte rukoveď a môžete spustiť rameno cez otvor, najprv koncom skladkou. Keď je rameno úplne dole, nasunte záves ramena cez koniec stĺpika držiaka zásobníka a zaistite ho čapom ramena a priloženým závlačným kolíkom. Spoločne s jedným pracovníkom na každej strane držiaka zásobníka ho pevne uchopte za horné lišty. Opatrne spúšťajte zostavu ramena cez prístupový otvor naklonením držiaka zásobníka do zvislej polohy a potom ho umiestnite nad otvor. Podľa toho, ktoré časti zásobníka chcete čistiť, môžete ich dostať do dosahu ramena s uhlom 180 stupňov otáčaním držiaka nad otvorom. Držiak zásobníka sa dá premiestniť podľa potreby počas čistenia. Správne umiestnený držiak zaistíme k vrchu zásobníka upevňovacou súpravou. Aby gravitácia neťahala, najprv pripojíme súpravu k držiaku pomocou bezpečnostnej reťaze. Teraz spustite upevňovaciu súpravu cez prístupový otvor a zarovnajte upevňovacie skrutky s otvormi v ráme držiaka zásobníka. Posuňte skrutky nahor cez otvory, kým sa priečnik nedotkne spodku paluby zásobníka. Zaistite skrutky maticami a podložkami, upevňujúc ho pevne na oboch stranách otvoru k palube. Keď je jednotka upevnená, pripojíme naviak hadice. Hadica môže typicky zostať na navijaku počas tohto postupu, ale v silne stiesnených priestoroch alebo iných jedinečných situáciách sa vám môže zdať užitočné pred nastavením hadicu z navijaka odpojiť. Tento postup je uvedený v technickej príručke. S pomocou kolegu otočte navijak hadice na hornú časť držiaka zásobníka tak, aby koniec hadice viedol cez vrch navijaka v smere ramena. Zasuňte zaisťovacie kolíky navijaka do drážok v lištách držiaka, aby ste ho zaistili. Keď je zariadenie na mieste, pripojíme hydrauliku.